Ježišmaria. Na čo robíš? No. Dobre, Rinko, pôj to. Pôj to. Pomaly. No, hodno. Nech si mala naško, nech si ho mala. Si ho mala. Si ho tam pripravil, tu nechci nepripravil. Hodno. Ale vrtky vlastne. No, to nie je žiletka, on to minulý dobrý. Už schudol napravo na kondičke. No, tak si mal možnosť. Mali ste všetci možnosť. A už ho ani ináč nedáva len po jedno, len samú, lebo na skúškach bude samá. To sa dáva len keď sa ináč nedá, vieš? Už vieme, že robí tak. No, už ináč nie je len samý. Po skúškach ja už si to môžem dovoliť, nech sa aj druhý vyblázni, vieš? Ale vlastne nechci na to nejaký skôr, tak si dajú niečo druhý dá do kontaktu, lebo ja mám skôr opačný problém, keď je vyše psov, vieš? Ale na skúšky treba, aby bola sama, samostatná. Dobrá bude, to bude ako kazán. Idem za rok aká bude, jak raka. Hodno. A ešte keď sa ti trochu pojarí, to nie je čo si postrieľať, čo si nájdeš. Vieš, a že by to ešte žilo napríklad. Že by si dostrelil pri neho, keď sa hýbe trošku žilo. Daj tento hlasy ako vy, ale jak je to zase. Ty kokto. Ten sa chce zahrížiť aj do života. Ideme radšej. Hodno. Au. Ešte všetci nadržaní. Hodno. Počkaj si. Si rád? Dovoluje si dosť. Ten chce dať chvat papuli aj na kanca.